Vous. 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 Jazyky niečo. Karakore, kere, kraky, kraku, kraky, kraky, kraku, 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 kraku. To bolo len trejav to. Karakore, kere, kraky, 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 kraku, kraku, karakore, kere, kraky, kraku, kraky, prišiel Duch Svätý. Karakore, kere, kraky, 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 kraku, kraku, karakore, kere, kraky, kraku, kraku. Ste už hneď od rána museli chlastať. Ja som slobodný. Prišiel Duch Svätý,
Odtí ste už hneď od rána museli chlastať. A jak sa to stalo? Ako bublotajúca voda. Prišiel Duch Svätý. I ste už hneď od rána museli chlastať. A jak sa to stalo? Ako bublotajúca voda. Prišiel Duch Svätý. I ste už hneď od rána museli chlastať.